Novinárska hýna Confident, súčasný poslanec Národnej rady zločineckej organizácie a vlády Roberta Fica. Poslanec Samuel Migaľ. Zvláštny kamarátsky rozhovor televízie Joj s Bederom nevznikol len tak, kto videl vo štvrtok 13. januára 2022 reportáž televízie Joj o prepustení Norberta Bedera z ilavskej väznice, určite bol prekvapený. Vždy odmeraný, novinárom nedostupný nitriansky podnikateľ pred kamerou Joj hovoril o svojich pocitoch, o tom, že je rád, že ide domov, nechal sa natáčať, ako si prenáša krabice a igelitové tašky z auta do auta, pritom rozprával, ako vo väzení daroval oblečenie, vtipkoval, s právnikmi Pavlom Gašparom a Marekom Parom predviedli dojímavé zvítanie. A nakoniec redaktorovi opakovane ďakoval. Mal začo za odvoz aj za následné promo vo vysielaní. Táto zvláštna reportáž nevznikla len tak. Podľa informácií o mediach.com redaktor či člen štábu televízie Joj momentálne súčasný poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Samuel Migaľ poslúžil pre Bedera ako odvoz pred väznice v Ilave. Človeka, ktorý sa podľa výpovedí svedkov podieľal na sledovaní novinárov pre Mariana Kočnera. Redaktor Joj odviezol na tiché nádvorie Klobušického kaštieľa, kde sa bez zvedavých svedkov zvítal so svojimi právnikmi. Joj s ním zároveň urobila rozhovor o tom, ako sa cíti po 18 mesiacoch strávených vo väzení, ako pochudol, ako mu neprospievala väzenská strava, stratil svaly a nepomohlo mu ani to, že 2-krát denne cvičil. Televízia sa v správach na svojom webe aj v relácii Na hrane pochválila, že sa ich šikovnému kolegovi podarilo získať exkluzívne zábery Bedera a exkluzívny rozhovor. To, že televízia Joj konkrétne Samuel Migaľ zabezpečil Norbertovi Bederovi odvoz, už nikde neuviedla. Otázky ohľadom toho, že je Beder obžalobou označovaný za hlavu zločineckej skupiny, či podrobnosti ohľadom aktuálnych káuz Dobytkár a Očistek, redaktor v exkluzívnom rozhovore veľmi neriešil. Spýtal sa len, k samotným obvineniam sa chcete vyjadriť a Beder povedal, že nie, nebudem sa vyjadrovať, ku všetkému sa bude vyjadrovať môj právnik. Pod reportážou bol uvedený ako redaktor Samuel Migaľ, ktorý zisťoval informácie o novinárov a potom to podával informačnej službe SIS. Kto z Joj a prečo odvážal Bedera z väznice? Bol rozhovor protislužbou za odvoz. Na otázky o mediach.com redaktor Samuel Migaľ a ani šéf spravodajstva a publicistiky Joj Roland Kubina ani po 2 dňoch neodpovedali veľmi zvláštne. Podľa našich informácií Bedera spred väznice odviezol kameraman Joj, ktorý ho následne aj natočil v nedalekom kaštieli. Hoci ho zobral spred väznice, je zvláštne, že zábery, ako vychádza známy podnikateľ z väznice, Joj neodvysielala. Sú to pre dotyčných nie veľmi atraktívne zábery, ako idú z brány väzenia s taškami, krabicami, igelitkami. Podľa našich informácií k väznici prišli aj zástupcovia ďalších redakcií, no možno aj vďaka rýchlemu odvozu štábu Joj nemali možnosť natočiť takéto exkluzívne zábery z brány väznice a ani položiť prepustenému otázky, ktoré by neboli asi len o tom, ako sa cíti a koľko schudol. Jednoducho televízia Joj Bedera pred otázkami ostatných novinárov a ich fotoaparátmi a kamerami ochránila. Redaktor by si mal držať odstup od človeka, o ktorom robí reportáž, a ak to tak nie je, mal by o tom on alebo redakcia divákov pri reportáži informovať. Televízia by zároveň nemala mať problém povedať, za akých okolností rozhovor vznikol a kto je vlastne jeho autorom. Takto celý slávny exkluzívny rozhovor vyznieva ako protislužbička Bedera pre Joj za odvoz.